Stojí vysoká divá poľana, mať stará ohromných stínov, pod ňou dedinka detvou volaná, mať bujná vysokých synov. Či tých šarvancov detví ozrutných, poľana na tých prsiach mohutných nenosí a nenadája? Alebo aspoň na tie výšiny nehľadí dcéra tejto rodiny, keď má porodiť šuhaja? Úryvok z básne Detvan od Andreja Sládkoviča úžasne opisuje poľanu a celé podpoľanie. Poľana ako matka, ktorá pritúlila človeka, dala a poskytuje mu dodnes ochranu, živobytie i priestor na odpočinok. A tak tomu bolo aj pred 100 rokmi. Organizačná zložka Poľana je súčasťou štátneho podniku Lesy Slovenskej republiky. Riaditeľstvo sídli v obci Kriváň, neďaleko Detvy. Pre nás sú zaujímavé dejiny lesov v tejto oblasti na bývalom vigľašskom panstve z čias, kedy ich vlastnil Mikuláš Nemeške-Rikyš a jeho syn a potom Friedrich Habsburský, ktorý bol vlastne posledným majiteľom. Začali hospodáriť v lese na tie časy moderným spôsobom. Starali sa o budovanie ciest, starali sa o obnovu lesa. Samozrejme, všetko to sledovalo nejaký ekonomický prospech, ale vytvorili základy na to, že tie lesy vlastne nezahynuli a mali čo odovzdať potom štátnym lesníkom. Čo potvrdila aj správa alias memorandum Antona Grubera, správcu veľkostatku Vigľaš. Štátne lesy vtedy so sídlom v Žarnovici prebrali lesy v dobrej kondícii. 1. mája 1925 vznikli 3 lesné správy. Jedna sídlila tá najväčšia v Detve Kriváň, druhá sídlila na Vigľaši, dokonca tuto priamo v priestoroch zámku a tretia v Slatine. V tejto oblasti Podpoľania tu bol veľký ťažobný potenciál. Boli tu píly, boli tu drevosklady, boli tu dokonca 2 lesné železničky, takže to bolo pomerne moderné hospodárstvo, ktorého sa potom ujali štátni lesníci. Zostali im ešte mnohé patronátne povinnosti, napríklad lesníci sa starali o dobrý stav kostolov, fár, škôl, dodávali drevo. Poskytovali stále zamestnanie asi 500 ľuďom z Podpoľania. Mali stálych lesných robotníkov, mali nestálych, sezónnych. A dá sa povedať, že v tom čase fungovali štátne lesy ako častokrát posledná inštancia, kde sa dalo zamestnať v čase krízy. Aj v súčasnosti poskytujú lesníci prácu miestnym ľuďom. Míľnikov a zaujímavostí by sme v storočnej histórii našli neúrekom. Za uplynulých 100 rokov prešla organizačná zložka, respektíve kedysi odštepný závod, rôznymi reorganizačnými zmenami. Organizačná zložka Poľana vznikla v roku 2022 zlúčením odštepného závodu Kriváň, odštepného závodu Slovenská Ľubča a časti odštepného závodu Levice. Momentálne sa rozprestiera na katastrálnej výmere 261 805 hektárov a spravujeme porastovú plochu 62 354 hektárov. Hranice nášho odštepného závodu sa ťahajú od maďarských hraníc až po Donovali. Prevládajú u nás listnaté lesy, to znamená zhruba 56% je listnatých a 44% ihličnatých. Takže vieme sa pohybovať podľa toho, aký je aj ten stav na trhu s predajom dreva a vieme tým pádom trošku zareagovať, vieme si to korigovať a ovplyvňovať. Naše územie siaha až po maďarské hranice, tak aj tá spolupráca je viditeľná. My sme robili aj v roku 2014 projekt cezhraničnej spolupráce spoločne s Maďarskom. Vymieňame si skúsenosti. Som rád, že to pretrváva. Pestovanie lesov prispôsobujú horári aj meniacej sa klíme. Metódy obnovy lesa inovujú, spolupracujú s výskumníkmi a uvádzajú do praxe moderné spôsoby prírode blízkej starostlivosti. Je to samozrejme záležitosť trošku na dlhšie trate, pretože u nás sa tie výsledky dosahujú nie ako v poľnohospodárstve zhruba v priebehu 1 roka, ale musíme to rátať aspoň na nejaké to 10-ročné obdobie. Aj my sme pristúpili k prírode blízkému hospodáreniu. To znamená využiť ten potenciál toho, čo nám tá príroda, tie lesy samotné poskytujú. Sme súčasťou certifikácie, či je to PEFC alebo FSC, tam sú tie kritériá prísne a my sa snažíme, čo sa týka či ochrany prírody, či takého citlivého prístupu
k lesom, či takého prepojenia obyvateľstva s lesníkmi. Všetky tieto aspekty sa spájajú dokopy. Nedá sa to vyčleniť ako nejako samostatné, lebo všetko so všetkým súvisí. Áno, všetko so všetkým súvisí. Aj preto je súčasťou manažovania lesov odborná starostlivosť o voľne žijúcu zver. Obospodarujeme 14 režijných poľovných revírov na výmere 42 000 hektárov. Je to široká plejada zvery, ale predovšetkým je to tá karpatská pôvodná zmes, že jeleň, srnec, diviak, zastúpenie veľkých šeliem, samozrejme medveď v veľkom počte, vlk, rys, divá mačka. No a v našich horských revíroch sa stále vyskytuje aj hlucháň a v nízkotatranských aj holniak. No a čo sa týka revírov od Lučenca nadol, tak tam máme okrem hlavných týchto karpatských druhov zastúpeného aj daniela a muflóna. V roku 1964 bola poľana vyhlásená za rezerváciu pre jeleniu zver. Najviac sme hrdí na náš najväčší poľovný revír, chránenú poľovnú oblasť Poľana. A keď to hodnotím v kontexte posledných 20 rokov, tak sa nám podarilo uloviť 37 zlatých jeleňov vo voľnom poľovnom revíri a za 20 rokov 19 jeleňov v revíri Zvernička Trnavy. Ale hrdí sme najviac na ten voľný revír, pretože je tam odevidovaná aj zver spôsobená úhynom, veľkými šelmami a hlavne vlkom. A čo sa týka tej trofejovej kvality a bodovej hodnoty, tak najsilnejší jeleň bol ulovený v roku 2022, 20. novembra. Jedná sa o nový slovenský rekord s bodovou hodnotou 253,28 boda CIC. Sme hrdí aj na ocenenie, ktoré nám bolo udelené na 60. rade pre ochranu zveria a poľovníctvo v Budapešti. Na tomto zasadnutí sme ako prvý slovenský revír prevzali ocenenie Edmunda Blanka za príkladné hospodárenie a udržateľnosť chovu. Komunikácia s verejnosťou a vysvetľovanie, prečo je dôležité lesnícky manažovať krajinu. To je náplňou práce lesných pedagógov, ale aj ostatných zamestnancov. Spolupráca lesníkov s partnerskými organizáciami napomáha pri rozvoji regiónu. Tým, že obidva naše regióny, či Novohrad, či Podpoľanie, sú v značnej časti vlastne zalesnené a starajú sa o značnú časť aj Lesy Slovenskej republiky, musím zhodnotiť, že tá spolupráca s nimi je veľmi dobrá a vlastne tá tvorba infraštruktúry z toho prírodného turizmu musí ísť s lesmi, ale aj so štátnou ochranou prírody ruka v ruke. Naša spolupráca nespočíva v podstate len v nejakých vyjadrovačkách, ale veľakrát aj v konkrétnych cieľoch, ako je budovanie infraštruktúry, či to už bola cesta na Poľanu, či to už bola cesta aj v juhu kraja vlastne smerom na Obručnú. A vlastne naozaj musím to zhodnotiť tak, že je to veľkou pridanou hodnotou, že lesy rozvíjajú nielen to hospodárenie v lesoch, ale aj to udržiavanie tých rôznych turistických trás, ktoré využívajú aj turisti. Lesníci organizačnej zložky Poľana udržiavajú a budujú nové významné lesnícke miesta a lesnícke náučné chodníky. Tie tiež obohacujú turistické trasy. Tá komunikácia tých jednotlivých sfér je z môjho pohľadu veľmi dobrá. Že sa rešpektujú navzájom tí poľovníci, lesníci, ale aj turisti. Že veľmi dobrým príkladom je nová cesta na Poľanu, kde cez týždeň prebieha ťažba, jazdia kamióny, ale cez víkend je tam plno turistov. Tým, že tie lesy prezentujú to, čo tu naozaj máme a v podstate vytvárajú ten základ pre toho návštevníka, že vie spoznať ten región, tak určite vítame tieto aktivity. Či sú to čisto rôzne poľovnícke dni, či sú to rôzne výstavy, lebo v podstate rozširujú tú infraštruktúru a vlastne tie návštevné body v regióne. Bez pochyby dôležitá je aj spolupráca so štátnou ochranou prírody. V tejto oblasti môžu byť lesníci organizačnej zložky Poľana a štátni ochranári z chránenej krajinnej oblasti Poľana príkladom pre celé Slovensko. V rámci chránenej krajinnej oblasti Poľana práve 85% územia zaberajú lesy, takže tá pečeť je obrovská. Máme tu vlastne lesy od 2. až po 7. vegetačný stupeň veľkej diverzity a samozrejme tú najväčšiu pečať zanechali v tých najcennejších územiach. Určite jednou z nich je aj jeden zo 7 divov Poľany a to je Národná prírodná rezervácia Zadná Poľana. V rámci tých lesných ekosystémov my vnímame nielen to, že sú naozaj veľmi dobre manažované. Vidíme to aj teraz v týchto časoch klimatických zmien, kde tie lesy vyzerajú ešte veľmi stabilne a dokážu vlastne sa popasovať s týmito novými podmienkami. A určite je to naozaj vďaka tomu, že za dlhé roky
čo poznám tých lesníkov, veľkých lokál patriotov a ľudí, ktorí naozaj hospodária s láskou, tak okrem tých veľkých národných prírodných rezervácií a území európskeho významu nám tu zachovali aj veľmi významné druhy. V Slovensku práve lesníci odovzdávajú viac ako 24 perál z poľany a medzi nimi je vlastne polovica druhov, ktoré sa nachádzajú v lesných ekosystémoch. Takže im naozaj patrí veľká vďaka. A zároveň by som chcela vzdať veľkú pamiatku tým, ktorí v tých lesoch zahynuli. Spomienka patrí všetkým, ktorí sa za uplynulých 100 rokov podieľali na manažovaní lesov v rámci pôsobnosti organizačnej zložky Poľana. Aj na ich pamiatku boli vysadené stromy pri budove sídla v Kriváni a taktiež pri Vígľašskom zámku. No nech je tento stromček symbolom pre budúce generácie. Som hrdý na to, že za tých 100 rokov, aj keď sme dostali do vienka v slušnom stave, veľmi slušnom stave tento majetok, nemáme sa za čo hanbiť, pretože tie výsledky same za seba hovoria, že aj my sme zatiaľ dobrými hospodármi. Potrebujeme zanietenosť, potrebujeme múdrych, vzdelaných a takých ľudí odovzdaných, a aby sme videli ten zmysel toho lesníctva. Zmysel lesníctva, racionálnej starostlivosti človeka o krajinu, symbiózu ľudí a prírody vidieť na každom štvorcovom metri, o ktorý sa starajú horári organizačnej zložky Poľana. Dovoľte, aby sme sa poďakovali všetkým bývalým a súčasným zamestnancom, pre ktorých je práca v lesoch, pre lesy a pre ľudí zároveň aj poslaním. Ďakujeme, že tvoríte lesy tak potrebné pre život človeka. Lesu zdar. Čo povedať pre tých, čo prídu po nás? Hlavne to, aby si uvedomili, že musia zanechať pre ďalšie generácie lesy aspoň v takom stave, ako ich prevzali.